Keď tá električka začala naberať rýchlosť, tak ľudia si tak medzi sebou, že čo sa deje, každý sa obzeral, čo sa deje. Ale už keď sa začala tá električka kývať, lebo ona vlastne naberala postupne na rýchlosti, tam už potom začali niektorí ľudia aj kričať. Sedadlá sa začínajú triasť. Dievčatá cítia, ako sa im dláška električky chveje pod nohami. Prestanú sa smiať. Vozeň číslo 1 sa začína pomaly nahýnať na ľavú stranu. Cestujúci, ktorí stoja pri kabíne vodičky, klopú na sklo. Snažia sa ju upozorniť, aby spomalila, pretože jazdí príliš rýchlo. Ale Marta nedokáže odpovedať. Zúfalo sa snaží spomaliť, ale stroj nereaguje. Vodička v tejto chvíli stráca kontrolu nad električkou. Stroj sa nezadržateľne rúti z kopca rýchlosťou 80 km za hodinu. Prvý vozeň sa stále viac nakláňa. Odstredivá sila ho tlačí na ľavú stranu. Nastáva panika. Ľudia v zúfalstve kričia na vodičku, aby zastavila, ale električka nezastaví ani na predpísanej zastávke a rúti sa ďalej. Kto môže a dočiahne, drží sa rukami o peradiel alebo tyčí. Marta v poslednej chvíli volá na ľudí, aby zatiahli ručnú brzdu, ale už je neskoro. Odstredivá sila prvý vozeň električky prevráti. Začína sa boj o život. V tej chvíli si človek pomyslí na všetkých svojich najbližších, chce ich mať pri sebe a vlastne tie sekundy sa zdajú nekonečne dlhé, keď to všetko vlastne prebieha, to nešťastie. Ľudia na ulici spozorovali električku, ktorá sa nekontrolovateľne rúti z kopca. Je jasné, že vozidlo nebrzdí. Míňa zastávku a pri ďalšej zákrute sa vykoľají. Následne sa prvý vozeň prevráti a stiahne aj druhú časť súpravy. Obidva vozne sa šmýkajú po zemi, kým ich nezastaví stromový porast. Keď sa tá električka začala nakláňať, to bola strašná sila, lebo ona mala veľkú rýchlosť, tá električka, tak tam nebolo záchrany niekde, šanca zareagovať, že sa chytí niekde, aby vlastne človek nespadol. To sa nedalo jednoducho. Aj tá masa ľudí vlastne, tých, ktorí boli na strane, na ktorú sa električka naklonila, nemali šancu sa udržať. Ani na vlastných, ani sa ničoho zachytili. Električka sa vykoľajila v rýchlosti približne 85 km za hodinu. Prvý vozeň sa prevrátil a následne sa šmýkal asi 50 metrov. Krátko na to sa prevrátil aj druhý vozeň. Pre mnohých bol práve tento moment šancou na únik. Tí, čo mohli chodiť, čo boli v poriadku, tak vyrazili znútra zadné okno, zadné sklo a kto mohol, ten bežal vonku. Na chodníku ležia desiatky zakrvavených, doráňaných ľudí, ktorí sa doplazili von z električky. Ďalej nevládzu. Niektorým sa už nedá pomôcť. Medzi tými, ktorí zahynuli, je aj 15-ročný Milan. Niektorí sú v takom šoku, že ani necítia bolesť. Eva má rozsiahle pomliaždeniny, ale nedokáže racionálne uvažovať. Myslí len na to, že prežila a že sa musí čo najskôr dostať do bezpečia. Hľadá medzi zmrzačenými telami svojich spolužiakov školskú tašku. V šoku chce pokračovať na ceste do školy, ako by sa nič nestalo. Keď som vychádzala vonku z tej električky, tak všade, kde mi oči spočinuli, tak tam boli ľudia ťažko ranení a mŕtvi a vlastne som sa bála pozerať tým smerom. Tí, ktorých zachránila milosrdná náhoda a môžu sa postaviť na nohy, hľadajú svojich kamarátov a blízkych. Na zemi sa zvíjajú ľudia s odseknutými končatinami. Pre okolo idúcich je to hrozivý pohľad. Niekoľko desiatok ľudí má rozdrvené, odtrhnuté alebo pomliaždené ruky. V priebehu niekoľkých minút prichádzajú na miesto nehody zdravotníci z blízkej fakultnej nemocnice. Ale to nestačí. Na ceste je takmer 200 ranených. Sanitky ich postupne musia odvážať do vzdialenejších nemocníc, kde je ešte miesto na príjem nových pacientov. Sanitky nestíhajú. Pri ceste zastavujú civilisti a odvážajú zranených vlastnými autami. Tí ľudia, ktorí sedeli na strane, kde sa električka prevrátila, mali minimálnu šancu na prežitie, pretože sklá pri páde sa určite rozbili a vlastne tá masa ľudí, ktorá tlačila na nich, ich zmasakrovala. Hej, tým, ako sa tá električka vlastne šmykala po zemi niekoľko metrov, tak nemali šancu podľa mňa prežiť. Všetci tí, ktorí sedeli určite v prvom vozni.
Iveta necíti zlomeniny na rukách. Hľadá svoje kamarátky. Je dezorientovaná. Jedna zo žien, ktorá pribehla na pomoc, si všimne Ivetu vzlikajúcu na zemi. Žene sa cudzej dievčiny uľútostí, berie ju do svojho auta a odvezie ju do nemocnice. Človek sa len potom zberal. Čím skôr sme sa zberali z tej zeme preč a chceli sme vypadnúť, lebo sme v podstate, my sme aj nevedeli, čo sa nám ktorej stalo, lebo ani to človek nevnímal. Možno to vnímali tí ľudia okolo nás. Ale ja určite nie. Ja som v podstate nevedela, čo sa mi stalo, až kým som sa prebrala po operácii. Na miesto nehody prichádzajú ďalšie sanitky, hasiči a záchranári. Snažia sa vyprostiť ľudí zaseknutých medzi vytrhnutými sedadlami. Pri ceste zastavujú autá a civilisti bez zaváhania bežia poskytnúť pomoc. Neodradí ich ani to, že majú pred sebou obraz skazy. Vo vzduchu cítiť pach krvi. Počuť výkriky a plač zranených a umierajúcich. Všade ležia odseknuté časti ľudských tiel. Ľudská spolupatričnosť je v tejto chvíli cennejšia než čokoľvek iné. Prichádza nasledujúci spoj električky. Ľudia vybiehajú von a bežia k obetiam katastrofy. Medzi nimi je aj Zuzana, ktorá spoj číslo 6 nestihla. Keď zbadá miesto tragédie, je zhrozená. To, čo vidí, pozná len z katastrofických filmov. Hodinu sme chodili okolo tej električky. Bolo to tam hrozné. Tí ľudia pobehovali, bol tam pláč, všade plno krvi, prevrátené električky. V tom čase prechádza okolo miesta nehody aj Robert Berenhout, otec Zuzany a fotoreportér miestnych novín. Ako profesionál vyberá z púzdra fotoaparát a snaží sa nehodu zdokumentovať. Ja som ešte zastihol posledné sanitky, ak nakladali ľudí, ale fotografovať som nemohol, len 2-3 zábery som urobil, lebo SMBáci prišli za mnou, že je zakázané fotografovať. Novinár sa tlaku podvolil. Ale o čosi neskôr sa mu predsa podarilo urobiť niekoľko záberov. Tieto fotky katastrofu unikátne dokumentujú. V tomto momente ani sám netuší, že to budú jediné zachované fotografie dokumentujúce túto tragickú udalosť po skartovaní vyšetrovacieho spisu. Už som ani nechcel fotografovať, lebo v tom momente ma napadlo, preboha, však s touto električkou zvykla chodiť moja dcéra. Bežal som do auta. Sadol do auta a utekal. Išli som autom na školu, na strednú priemyselnú školu elektrotechnickú a rovno za riaditeľom. Či vie o tom, čo sa stalo? On ešte nič o ničom nevedel. My sme nedošli do školy na tú prvú vyučovaciu hodinu a ani nás nenapadlo, že nás kto si v tej škole môže hľadať. Mali sme rodičov, ktorí sa o nás báli a nám to ani na neprišlo. Boli sme v šoku. Tam sme boli na chodbe asi 10 minút, keď sa konečne moja dcera objavila. No, nechcem vám povedať iné, ale snáď len toľko, že boli to hrozné chvíle, čo ja som prežíval. Tých 20 minút v živote som nikom by som neprijal toto prežívať. Do nemocníc vozia prvých pacientov. Majú rôzne poranenia. Pomliaždeniny, zlomeniny, chýbajúce končatiny. Niektorí z nich potrebujú urýchlene operačný zákrok. Záchrana ich života závisí od toho, ako rýchlo im zdravotníci dokážu poskytnúť pomoc. Mnohé z oddelení uvoľnia operačné sály pre ich záchranu. Niektorí ľudia z električky musia podstúpiť amputáciu. Je medzi nimi aj táto žena. Sestrička sa ju snaží pred operáciou upokojiť. Je vystrašená. Ešte si nedokáže uvedomiť dôsledky tejto tragédie. Posledné, čo si pamätá, je úder do hlavy, ktorý dostala pri prevrátení vozňa. Cíti fyzickú bolesť, ale ani nevníma, že má ľavú končatinu prakticky odtrhnutú od tela. Jednou rukou sa držala operadla a druhým ramenom spadla do rozbitých okien. Masa ľudí ju zatlačila do roztriešteného skla. Iveta sa na rozdiel od tejto ženy zachytila na chrbtoch ľudí, ktorí ležali pod ňou. To zabránilo, aby spadla do rozbitých okien a utrpela ešte vážnejšie zranenia. Vyviazla len s amputáciou prsta. Niekto by povedal, že mala šťastie v nešťastí. Šťastie v nešťastí. Možno som si hovorila, prečo práve ja, prečo mňa to muselo stretnúť, ale na druhej strane zase no možno áno. Šťastie v nešťastí.